podľa mňa na Slovensku bere drogy každý tretí. A je to podľa mňa tým, že ľudia majú veľa voľného času, nevedia ho efektívne využiť na športy alebo tak, lebo každý je lenivý a podľa mňa by sa mali vybudovať nejaké ihriská a nejaké požičovne riadne športových potrieb a tak, aby tí ľudia tam mohli prísť. A najlepšie bolo, keby to bolo zadarmo, aby tí ľudia tam mohli chodiť každý deň, vieš, napríklad nemáš peniaze, tak ideš tam, musíš zašportovať, nejdeš za kamarátmi, nezložíte sa na nejakú, ja neviem, ak to na trávu alebo tak, vieš, ale keď si pôjdeš zašportovať a malo by sa vyvinúť, a mal by niekto o tom by niekto mal hovoriť, že aj keď niekto o tom hovorí, tak tí ľudia to chcú vyskúšať, vieš, takže podľa mňa by mali nejaké rekreačné strediska, športové areály veľa a zadarmo. A najlepšie bolo, keby to spravia hneď tu na v Prievidzi a požičal by tam bicykel zadarmo a také veci.